Takže ja sa opäť hlásim, priatelia, máme tu nový týždeň, dúfam, že ste všetci odpočinutí, kto nie, tak má smolu. No a prečo točím toto video? Všetko sa dozviete. Keďže mi do súťaže ostalo necelých 6 týždňov, každý, kto sa niekedy na súťaž pripravoval, vie, že 6 týždňov zletí ako voda a forma sa nemusí dostaviť. Tak som si ten tréning pre istotu, ten čo som vám ukazoval, ten čo som cvičil doteraz, trošku intenzívniť a pridal som tam super série. Vlastne celý ten tréning bude založený na super sériách. Nebudú to síce super série také, ako ich možno poznáte, klasické, ktoré sú zložené z cvikov na antagonistické svalové partie, ako je hrudník, biceps, triceps, nohy, ramena a tak ďalej, ale budú to super série s cvikov na rovnakú svalovú partiu. S tým, že prvý cvik stále bude ťažký, väčšia váha, menej opakovaní, najlepšie 5. A druhý cvik nie, že by bol ľahší, ale bude viac menej taký dopumpovací. To znamená 12 až 15 opakovaní. Samozrejme klasické 4 série, tam som nič nemenil. No a kto má rovnaký zámer ako ja, čiže vyrysovať a zachovať čo najviac svalových hmoty, môže si to skúsiť so mnou. Mne dnes vychádza hrudník, takže kto chce vidieť, ako som si to vyskladal na hrudník ja, sledujte aj naďalej. Dúfam, že mi vydrží baterka, lebo mám ju slabú. že nič nenatočím, pretože som mal strašne slabú baterku. Ale ešte stále ide, čo je zaujímavé.
lebo už plíka načerveno od začiatku. Preto som točil iba jednu sériu z každého cviku, aby mi to náhodou nevyplo. Takže ľudík je skončený, ja dáme ešte zadné delty k tomu, potom trochu brucho, aby som nezabudol célu dole. A ešte, aby som nezabudol na Olega, ktorý tu dnes bol so mnou. Serus YouTube. Serus. A všetkým oslavencom, krásnym Tomášom, všetko najlepšie. Make the ground shake.